Začala som dýchať len nosom samozrejme, lebo uvedomte si všetci, koľko dýchate ústami. Som oveľa menej chorá, oveľa lepšie sa mi takisto rozmýšľa. No ale vieš, čo si zabila, keď si mi povedala, že keď budeš dýchať menej ústami, tak ti nebude chutiť toľko sladké. Tak toto nám ešte vysvetlí. Áno, sú na to dáta, sú na to štúdie, že ľudia, ktorí dýchajú tak, ako majú, čiže nosom a nedýchajú príliš rýchlo, tak budú menej hladní. Čiže nebudú potrebovať ani toľko cukru na to, aby fungovali. Presne tak. Je to jeden z faktorov, samozrejme. No, nemôžeme to brať ako... Áno, niekto, vieš, po rozhovore si povie, dobre, tak ja idem už dýchať a vlastne ja už schudnem. Ale a tak aj... Chudnutie, opakujem, je len o dávke, o ničom inom. Áno, a zober si, že si len 100 kalórií denne v deficite. Ono sa to, či v prebytku. No, ono sa ten prebytok pomalinky nabalí. Však? Áno, to nebude ani zajtra, ani pozajtra. No. A 100 kalórií, bože, to je jeden nanúk. To je menej ako jeden nanúk. No, že vieš, že keď si povieš, že koľko málo vieme vyhodiť z toho jedálnička, aby sa nám tá pleť... Áno, sú to 2 cukríčky denne napríklad, 2 čokoládky. A tá pleť sa nám určite odvďačí. Aj pleť, aj to postupné nabalovanie hmotnosti. To si treba fakt uvedomiť.